Môžem aj ja počuť Boží hlas? Určite áno. Ten Boží hlas je v každom z nás. V každom z nás je hlas, ktorý sme však zahádzali rôznym odpadom. Odpadom ega, myšlienok a rôznych faktov, ktoré ani nie sú naše. Sú od iných ľudí. Od stratených ľudí. Preto vždy, všade a za každých okolností buďte sami sebou v pokoji, v úplnom pokoji a tam nájdete hlas vnútorného Boha.